ver, že pôjdeme na balkóny. Pojďme na balkóny, strieľať až do komory. Prečo nemám oné klobúka? Je tu nejaký hráč s nami, tuším. A to prečo? Neviem, netuším, ale dúfam, že zomre. Players, SAM 2010. Áno. Dúfam, že zomre ten hráč. Nevadí, my sa nemu umre, A nie sme tu my? Nie sme tu my. To je ten hráč. Nie, neviem. Je to nejaký EO. No, daj mi skip preparáciu. Nemôžem šťania. Z ktorej strany pôjdu? Tam vidíš červené na mape. Ale tuším, oni majú aj potom, oni budú mať dela. Áno, chápem. Víš vedieť ako na telesnej von, hej? Hej, lebo my sme hrali vybíjanú, akože... Áno! Neviem svoj čomu už, neviem, počkaj. Ale taký zelený bol ešte, taký horký. Banán? Áno. To som taký dobrý. Áno, dobré. Že my sme dneska písali do slovenčiny, že? Nepísali sme dneska ničo. Nie? Tak potom prečo písal Ríško, čo si... Aký Ríško? Však Ríško, čo si písal, Ríšo. Richard. Monich? Áno. A jak to ty vieš, že dopisoval? Však bol dole, privediteľne. Ty tam chodíš tiež? Nie, ale však... Bože môj. Veď my sme mali voľnú hodinu, ako nemáte voľnú hodinu, mali sme občiansku. Jaj, no Ríško má oné, Ríško je... Akustický. Niečo dopisoval. Áno, on je jak Adam. Aj na to, že Adam je akustický akože mentálne, on je akustický akože celoživotne. Chápem. Dneska nakreslil Adama na výtvarnej. Mal také pekné, mal takú, že som dneska nakreslil Adama na výtvarnej, lebo on si výtvarnú žral Nutellu prstom. Ja som ho nakreslil, jak to prstí. Čo žral? Nutellu prstom. Ty koko. A potom pôjdeme pozrieť obchody, čo tam je aké zľavy. Tomu ver. My sme takí westernnoví nákupní maliaci. Áno, nákupné manželky. Áno. Taký veterán. Veterník? Idú spredu, poď. A ty choď sprava, idú sprava aj spredu. Čo doprava? Idem dopredu. Jasné, šéfko. Ti hovoríš, jak milé, ja by som urobil jeden krok mimo tejto budovy, tak normálne dostanem takú jednotku od toho čáva. Jednotku? Od Rauta? No, ty kokos, ja som normálne dostal jednotku zo slovenčiny, Paťo. Tomu ver. Tomu ver, Paťo. Lavrova je skibidi toaleta. Lavrova je skibidi. Skibidi toalet. Odkiaľ one špacírujú? To som dlho ten názov nepočul, špacírujú. Joj, cigáni. Joj, ale počkej, to sa mi nelúbi. Dobre, ja kryjem zozadu, či spredu vlastne. Chlapci, vás je tu moc. Tu mač, tak to hovorí. Tu moč. Áno, tu moč. Tu sa vymoč. No, Paťo, ja celkom idem, teraz čávovi vyžerám všetky kýly, čo sa dajú. No, ty si jaký najetý. Čakaj. A hen máme byť. A hen. Opa. Roda. Dostali. Paťo, ako však, ale nechajme ich aj pár, však. Ty ako on je tu jeden je v našej komnate. V komnate? Počkaj, tak ja ho vykomnatujem. Sejelo Puškin Mihálik mi tu píše. Kdo? Neviem. Že Puškin Mihálik? Áno, Šuškin Mihálik. Kto bol Puškin? To bol ten Alexander. To bol ten Rus. No áno, Alexander Puškin. No. Ja som oný, James Bond. Ty si James Pindu. James Pindar. Koľko sme ho dneska stretli, bol nahopkaný, aký by ide one. Ja keby si zahopkal akurát. Presne tak, Paťo. Lepšie si to vystihnúť nedalo. Ja rád vystihujem. Už je blízko, on má 19, on má 17. Koľko mám? 17, on má 9, ty máš 17, on má 21. Počkej, tak to ostáva... Ja mu vyžerám.
Presne tak mu vyžerať. Po mne strelá vlk, chápeš? No je vlk. Okolo mňa ide vlk a zrazu po mne začne strelať. Len tak sreba tam mu začne vyletovať guľky, videl si to? Ja sa rozsekal od toho Eupa, jak sa volá. Eupa? Neviem, jak sa volá. Koho? Koníska píňa. Ten Equa HP, či jak sa volá to. No dobre, toho si máme upáliť. Ináč, ani tej strany je tam jak nasratých. A ten na zauku niekto zomre. No toto už... Tak ja ho nechávam, nech zomre. Pačo, jak sa vyzerá, jak to Ale zistím? nemyslím hento, ja myslím, že je to tyčka. Vyzerá to tak, že ty si o 5 naviac. On má 30 iba, a ty máš 35. Vieš čo sa hovorí na 30? On má 30. Presne tak. Mám ťa rád. No však, ja viem, že sa to nerimuje, však, ale my to tak hovoríme v škole. No fakt? Fakt ti to hovorím. Skibidi wapapa. To bolo na onej, na škole, v prírode, nie? Presne tak, samo máš reč. Mám A do jaký oni snehuliak? Snehuliak. Oni majú medvede. To je jak tá polská armáda. Polská, to je ruská, Paťo. Polska. Ó, 9 z 10 Alice Remaine. No, podaj, zomrel. A prečo? Čau, tu moje tomahawky hádzal, to sa nenechám ľúbiť. Ja som teraz asi 6 vyžral práve. Dobre si spravili, ja idem robiť porádky vnútri. A ty máš 38, on má 32. Nice. Ešte, že som ho trafil. Fuj, ja som to nestihol skoro. Killer themselves. Ja, lebo vieš prečo sa to... Tak dobre, teraz celé koho nebudeme mať, samo. Poď ich vyhýlovať. Čo? Teraz, že celé koho nebudeme mať teraz. A čo on spravil, že keď dal... Lebo Máme ho tu. Hej? Však tu beží teraz predo mňu. Bože, ale... Zóni ti. Lebo on bol v tej zóne a tam nemohol byť a ho teda to ne. Práve som mu vyžral mamu. A hneď tiež to je mi chlapec. Tomu ho nechám, nech skape. Dnes, čo robíš? Asi bagetku, papa. Rýchlo, potrebujem to pichnúť, rýchlo. Paťo, rýchlo. Faste. Joj, no, dobrý Moni si ma to posypal. Dobrým mléčkem si ma to posypal, Paťo. Keď je dobré mléčko, tak to na pusinku niekedy babie dajte. Pretože to mléčko oni rádi pijú. Ja neskapem, to bolo iba preto, lebo ma Čavo trafil tomahákem. A nech sa už neháče, nehamáke. Nehamák. Si popredu len o 2. Páčo, keď si tak zoberieš, tak máme dosť podobné jazyky. Si popredu len o haváče. Ajaj, ja idem rýchlo na... We had a taste and now I can't leave you. Yo no sé mucho, pero te siento allá en el fondo, en mis adentro. Algo me dice que yo estoy en lo correcto, que mi estruendo no requiere de tu texto. Yo vengo puesto para echarnos el resto, aunque sea tóxico. Sorry ti, ja sa rozsekal, taký bok. Nie, skápa mi lebo ide coach z turetov. No, počuješ to? Tuším aj gulomet majú, či gulomet, jak sa to volá? Delomet, delostrel, bum bum. No, dobre. Akurát ho trafil. Samo bež rýchlo dnu, poď rýchlo hore. Ja som hore už. Vieš čo, budeme ich opatrne dávať. Lebo niekto tu má delo, ale netuším, kto tu má to delo. A hento typka zabilo delo, čiže bacha. Deadpool. Paťo, už je ten koč. Hej, nevadí. No, hlavne to dielo musím dať dole. To je ako normálne, ho zostrelíš? Táto typka, čo na tom dielu. Alebo keby zostrelím iba toho koňa. Ja však tak môžeš, akože to dielo, ale ten koč není dielo. To je koč. S gulometom. Ja myslím normálne dielo. Dielo s bombami. No kde je? Netuším, ono je v lade schované. Dnes čo robíš furt? Jako nesegneš hovoriť ale celkom na nich bombách. Joj. Patricius. Ku mne.
Juj! Samo ho vydrž. Paťo, čavo na koňovi stále žije. Dobre, mám dynamite. To hlavne sa neodpráskne. Dobre, Paťo. Urob švát, samo bež naspäť. Švát. Tak? No môžeš robiť aj takto. Dobre. Švát, teplý blesk je už vybavený, Paťo. Nice. To čo ma zabilo? Však hovorím, že delo tu je. No tak spak. Ale nevieš, čo deje. Samo nevieš, odkiaľ na teba bombu robilo. No ja som bol hentam a ono proste iba priletel. Nevidel som to, tak to musel byť asi zozadu. A tam nevidíš na mape, kde sú? Však to je nejaká jedna z tých červených bodiek, vieš, len že tých červených bodiek je tu troška viacej. A tu vnútri je ďalší. Paťo, daj im. Bacha, lebo si na voľnom onu, za sebou nič nemáš. Aj. Už mi poďme hádže tie sekery. Buzerant, pozeraj. Paťo, rýchlo, hele si daj, hele. Nevieš, prečo ťa vidím na modro? Netuším, ale hele nepotrebujem. Čo dám si? Kde je buzerant? Paťo, bacha, zrazu na teba strieľa. Ešte ten zľadne trápi. Ten mal sekeru, ten kamo kebyže ma trafí, tak to som rýchlo. Môžem si vysvetliť, že prečo po mne nepália. Pip. Tak vyhral si teda. Dobrý kokos. Prečo som si Ajaj. Upsik. Upsi. Ostávali už iba dvaja, buzeranti. 148 kg mám. Ja som mal 63. Takže abandon v pose. Dávate to naspäť? Hej. A mňa? Bože, on už nemáme aj náboj, ani nič. Čigania? A že nás s tým typkom. Ako nechcem nič hovoriť, ale ja nás vidím bugnutých pod zemou. Ja som až sme nás zostali, ale sa potom pozrieť, že koľko ti pribudlo. No mne pribudlo asi 100 čosi. Ale ja to nechcem žrať. Mne tiež okolo 100. Pohraj to ešte. Nemám náboje. No dobre, nechcem, dáme one, jak to zruším. No daj že doľava šípku a choď úplne dole, že quit to free roam. Či tam drblo? To brat sa tu hrá na helikopteru alebo na keľo svatého. Nie. No dávam šípku doprava a... No a daj že quit to free roam, úplne dole to je. No počkaj, ideme prejsť pred koštičku. Ináč počkaj, nič neštartuj, ja idem kúpiť one. Jej ozaj, kožej, náboje, tak presne. Áno, no však toto je schránka. Čo? No, že revolver je na mikroskope. No hej, to je, počkaj, páči na mňa. Čo taká tá hovadina, nie? No to je tá vec, čo s týmto točíš. Saint Denis. Tu máš nepovedať tuču. Kládovec obocný. No páči, aby... Když to bol vlak a to... 28 stupňov samo. 20... Jak to môže byť 28 stupňov? Keď je zima. To je globálne oteplovanie. Nechápeš? Však tu je sneh a vonku 28 stupňov. Paďo. No ja si to dneska. Dostal som 1000 expov a 250 peniažka. No, tak poďme do Rhodes. No Paťo, kedy ideme robiť náročné maliačky? Však poď do Rhodes. Idem, to je oné, Lana Rhodes? Áno, Lana Del Rhodes, čo? Počkaj. Je to jedne Lana Del Rey? Vieš, Lana Rhodes? No, čo som sa ma to pýtal. Je to tu od roku 1870. Ale čo? Tento obchod. To je historický. Ako ty môžeš vedieť? Však lebo tu je napísané. Jasne nejaký outfit, samo, daj si čiapky. Však počkaj, ide len vyčkaj ho, čas ako ho sa... Taká úplne že úžasná čiapka je zadarmo. Počkaj, kto mi volá? Počkaj, babka mi volá. Ale babka?